Toto je podcast, ktorý vám prináša portál Refresher. Ja som Čoe a najbližšiu približne hodinu sa budem rozprávať so zaujímavým hosťom prevažne o jedle. Ak vás podcast baví a tešíte sa na každú novú časť, môžete nás podporiť tým, že si predplatíte prémiový obsah na refresher.sk/plus a použijete pritom promokód podcast všetko veľkým. Prvý mesiac predplatného tým získate za polovičnú cenu. Láska v hrncoch je Kristýna Procházková, slovenská foodblogerka, tvorkyňa receptov aj obsahu a čoskoro aj autorka knihy. Dlho žila v Kodani, teraz je však naspäť na Slovensku a vďaka tomu aj za mikrofónom podcastu. Vítaj, Kristýna. Ahoj, ďakujem. Sme sa dohodli, že teraz ti budeme hovoriť Kristýna a nie Láska, ako sa to tak nejak tak pýta, keďže sa voláš Láska v hrncoch, lebo to by sa asi našim partnerom moc nepáčilo. Hej. A máš ty mať nejaké takéto skúsenosti, že ľudia keď vlastne vedia, že kto si a sledujú ťa a stretnú ťa, tak ťa takto volajú? Ale áno, akože keď mi niekto do správy napíše ahoj láska, čiarka a potom ako manžel nevidí tie druhé riadky, tak občas to býva také smiešné. Ale tak hej, no, čiže som si tam musela doplniť aj prednedávno meno, aby teda neprišlo k nejakým nedobrým situáciám. Uh-huh. No, takže už ľudia vedia aj moje meno po asi 10 rokoch blogovania. Ja som vlastne až teraz zistil, keď som sa pripravoval na toto, že si sa tam vlastne doplnila. Hej. Ale je to taký údel takých tých blogerov a vlastne internetových a instagramových ľudí, nie? Že chudák Foodtips Košice, vlastne ľudia mu hovoria Foodtips a surová cerka je vlastne cerka tým pádom. A tak teba asi tiež veľa ľudí ho volá čo je a nie Dano. To tak vlastne vzniklo, že ja som to vôbec nemyslel ako názov človeka, ale vlastne sa z toho stal názov človeka, lebo všetko v týchto názvoch blogoch sa vlastne s časom stane názov človeka. Neviem, či máme začať rovno tou knihou, alebo je to tvoja prvá kniha, predpokladám, a chystáš teda knihu. My sa teraz o tom bavili, kľudne vlastne môžeme nadviazať na to, že o čom sme sa bavili teraz, keď ešte mimo mikrofónov. Čiže má byť vonku kedy a čo to vlastne bude? No, má byť vonku 15.11., čiže 15. novembra. No a bude to klasická kuchárska kniha. Najprv som špekulovala teda s nejakým iným konceptom a že to bude spojené s nejakými príbehmi a čo ja viem čo. Ale bolo to nepredajné vraj, takže asi na to tu nie je klientela, alebo teda ja som to možno nejak inak poňala, ako by som to mala poňať. Ja som nikdy nemala nejakého biznis ducha, takže ja naozaj neviem, akože som si nerobila štatistiky, že čo je predajné, čo není predajné. No a tak som od toho upustila a bude to teda klasická kuchárka s tým, že tam bude akože trošku taký ten predslov, ktorý bude pozostávať z takej nejakej teórie, aby som ľudí naučila teda, ako veci fungujú. Že aby to proste nebolo iba tak, že naleješ vodu do oleja a teraz akože ľudia nevedia, prečo sa to rozpojí. Ako nehovorím, že som malý chemík a teraz ako tam budem vysvetľovať nejaké chemické reakcie, ale iba, že aby vedeli, prečo sa to deje, ako sa to deje a aby sa im to na budúce buď stalo, alebo nestalo. Podľa toho, či to chcú, alebo nechcú. Takže to toto je super nápad. Hej. Alebo je to praktické. Lebo ja vlastne presne takto uvažujem nad tým, keď varím, respektíve častokrát sa mi stane pri varení, že si zrazu uvedomím, že niečo, čo celý život vnímam ako také, že pridáme smotanu, do ktorej nalejeme trošku omáčky, aby sme ju zriedili a toto a potom ju pridáme a potom ju varíme toľkoto minút, sa vlastne dá že vysvetliť. Ja viem, že veľa ľudí to asi potom že ťažko chápe, ja som tiež mal štvorky z chémie a nie každý je úplne talent na všetko, ale že vlastne potom človek zistí, že v čom to spočíva, že napríklad, že prečo nemôžeš dať niečo studené do niečoho veľmi horúceho, ak to má proste nejaké skupenstvo, alebo je to nejaký typ potraviny a nechceš, aby sa ti s tým stalo niečo, čo sa s tým vlastne úplne normálne stane, lebo tak proste káže fyzika. No presne, toto je to a vlastne to robím pretože sa mi stalo, že tí ľudia tomu nerozumeli a keď som niekde v recepte napísala, že lej to tam pomaly, tak proste to tam pomaly neliali a čo sa im stalo? No proste sa im to posralo celé. A ako si prišla ty na tie veci, že ak toto sú tie veci a takto ich treba ľuďom vysvetliť? Pokus omyl a hlavne to, že ja by som chcela, aby mi to niekto tak vysvetlil. Že není to akože úplne ako primátovi vysvetlené, ale je to proste vysvetlené ako človeku, aj keby nikdy nevaril. Že proste keď prvýkrát otvoríš nejakú kuchárskú knihu a ideš si niečo urobiť, tak aby si to vedel urobiť aj ty ako naozaj, že panic v kuchyni, že v živote si okrem mami v kuchyni nikoho nevidel proste. Alebo ešte mi napadá, že vlastne keď si uvaríš, ja neviem, všetky recepty z tvojej kuchárskej knihy,
tak potom vieš ako keby variť, alebo vieš si vymyslieť vlastný recept, alebo vieš sa spoľahnúť na to, že keď si zimprovizuješ niečo, tak ti to pravdepodobne vyjde, pretože ten princíp, ktorý proste niekde sa povie, že var to, ja neviem, 20 minút, ale ty už vieš, že vlastne to není o tom, koľko minút to varíš, ale že ako to má vyzerať, keď to vlastne presne je hotové, alebo keď to je vlastne v tom štádiu, kedy máš ísť na ďalší krok. Že je to aplikovateľné proste naprieč, že viem, že proste toto sa robí takto, lebo tam mi to niekto vysvetlil, tak viem, že skrátka to kysnuté cesto bude také dobré, lebo sa to dlho miesí, lebo sa tam proste ten lepok vytvára pevnejšiu štruktúru, blá bla. Čiže viem, že keď iba tak akože pomačkam trošku to cesto, tak nebudem mať to také vláčne. Áno. Inak, no a akože je to asi kontraproduktívne z teba nejak teraz páčiť, že čo mal byť ten pôvodný koncept tej knihy, ale zase nikto nehovorí, že to nemôže byť tvoja druhá kniha. Čiže ty si akoby že predstavovala, že to nejak zakomponuješ tie recepty do nejakého takého akože príbehového... Hej, ako to bolo úplne prvopočiatok pred naozaj, že x rokmi, tak to bolo proste také, že kde ten recept vznikol, lebo tak ja tie recepty vytváram sama. Čiže čo ma k tomu akože viedlo, alebo čo ma inšpirovalo, že teda ja neviem, sedela som niekde v Paríži na námestí a teraz akože bla bla bla, taká poviedka krátka a vlastne potom nasledoval recept. Len a ja keď som si to potom prečítala, tak som dospela do toho, že asi toto není úplne fajn, ale tak písala som to pred 8-10 rokmi. Čiže človek, keď vyzrie, tak naozaj akože asi dobre, že to až teraz sa udialo, lebo možno by som teraz s tým nebola spokojná. Ale možno nebudem spokojná s touto za 10 rokov. Ale sa život funguje tak, nie? Že hoci čo si urobila pred 10 rokmi, tak ťažko asi... Alebo teda, kebyže človek je spokojný s tým, čo robil pred 10 rokmi úplne do posledného detailu, tak ja by som v tom hľadal skôr, akoby, že to nie je OK. Ako, že skôr sa mi zdá logickejšie, že človek akoby sa nejakým spôsobom učí a nikto nehovorí, že 20 alebo 30 ročný človek má robiť veci, s ktorým bude spokojný v 60. Áno, tak jak sme fotili jedlo pred 10 rokmi. Tak aj za kedy telefóny, hej. Ale to je tak sranda, že vlastne ty to teda vydávaš v relatívne veľkom vydavateľstve IKAR. Nejakým spôsobom aj takto vznikla to usmernenie, alebo teda taký ten business know-how, že vlastne, že akože OK, dobrý nápad, ale my vieme, že ľudia proste to chcú takto? Nie, tam už to bolo vlastne tento koncept, ktorý je. Jediné, čo ma usmernili, je, že teda musíme to skrátiť, lebo tá kniha by mala asi 400 strán a asi takúto kind of Bibliu by si nikto nekúpil úplne. Respektíve bolo by to veľmi drahé. Čiže už vieme, že bude 2. Hej, minimálne. Takže, aby to bolo aj dostupné pre tých ľudí, že toto je ďalší taký bod, aby si to naozaj mohol kúpiť každý. Že už naozaj tých 20 čosi eur podľa mňa si vie odložiť kdokoľvek. A teda pravdepodobne odpoveď na otázku, že či ešte stále nemáme dosť kuchárskych kníh, je vlastne akýby, že tým pádom zodpovedaná aj z toho biznisového hľadiska, že stále sa oplatí vydavateľstvám hľadať nové a vydávať teda nové kuchárske knihy, že v tomto akoby, že tí ľudia sú stále zvedaví a stále to má kam sa bude posúvať. Vždy, vieš, že toto je asi to, že tí ľudia tak bažia potom. Poznám veľa ľudí, ktorí si kuchárske knihy nekupujú, že vôbec. A zase poznám ľudí, ktorí ako ja sú teda fanatici a majú plné police tých kuchárskych kníh, aj keď priznám sa, že polku z nich som iba si prelistovala. Že naozaj je to akože niečo, čo iba mám. To som práve sa povedať, že či poznáš ľudí, ktorí vlastne majú radi kuchárske knihy, ale že nevaria z nich. Hej. Lebo ja som tiež jeden z nich. Lebo to je proste, akože máš to, je to fajn, môžeš sa tam inšpirovať niekedy, keď budeš chcieť, to môžeš vybrať z tej police. A je to svojím spôsobom aj také príbehové, že vlastne akoby, že vieš to čítať a vieš tam oceniť dobrý nápad, vieš tam oceniť nejaký dobrý zaujímavý twist. Vieš si tam všimnúť nejakú logiku, ktorá ti potom nejakým spôsobom sa prepojí, alebo napadne ti pri jednej informácii, ti napadne úplne iná. Určite. Čiže to je super. No a je to aj podporíš toho človeka, že môže to byť naozaj niekto, koho sleduješ na YouTube trebárs, alebo kdekoľvek a zrazu vydá knihu, no tak si ju proste kúpiš iba preto, lebo aby si ju mal. Proste nemá to iný. Inak ale je to fascinujúce, lebo som si práve spomenul na to, že ja teda niekedy, keď v 99% prípadov samozrejme chodím po podnikoch a akoby, že fotím, jem a natáčam a ochkám nad jedlom, ktoré pripravil niekto úplne iný. A potom jeden zo 100 prípadov si proste uvarím ja niečo. Málo kedy je to niečo, o čom si myslím, že akože úplne, že teraz prevratné, že teraz celý svet čakal na to, že proste kým si to urobím. Aj to tak proste odprezentujem, že toto je fakt akože blbosť, ktorá mi napadla a nejak mi proste som si to natočil a tu to máte.
A vždycky ma prekvapí, že koľko ľudí mi proste napíše, že daj mi recept a ja, že to neviem recept, však vidno ho na tom videu a oni, že nie, lebo neviem, koľko tam mám dať presne gramov múky alebo toho a ja som z toho potom úplne taký uvoličený, že vlastne ľudia akoby, že nejakým spôsobom chcú tá zvedavosť. Potom teda asi tak 3/4 na to nikdy neurobí, ale chcú to, lebo ľudia bažia potom vedieť to. Že možno aj toto je iba tak, že vedieť ten trik, že vedieť, čo si tam dal, prečo to takto bolo a prečo tebe to vyšlo v tej tvojej kuchyni ináč, ako oni to štandardne robia. A iba akože tá vedomosť toho, že OK, tak on to urobil takto, tak preto to je takéto. To je sranda inak. Vlastne, že toto sa celý život neskončí, že nepoznám teda sú samozrejme nejakí takí, že veľmi dobrí šéf kuchári, ktorí pravdepodobne v 20-30 rokoch vedia viac, než niekto ako ja bude vedieť za celý život, ale akože málo kedy poznám niekoho, kto ako keby, že je hotový a už vlastne potom celý život nič nezistí. Ono vlastne aj tie trendy v tom varení asi predpokladám, že nejakým spôsobom napredujú a sa v nich dejú nejaké veci. Ty to nejakým spôsobom potom sleduješ? Sledujem to, ale nie som úplne taký ten slepý nasledovač aktuálnych trendov. A ja aj tú kuchyňu mám takú, že niekedy mám proste náladu na také babičkovské recepty a niekedy mám náladu na liofilizovaný prach z jednorožcov. Neviem, čokoľvek. Okay. Liofilizovaný je naozaj sa slovo, hej? Je. Okay. Že ako, je to taká schizofrénia v tomto u mňa, ale myslím, že to má každý, že proste niekedy chce vyskúšať niečo nové, ale v zásade akože stále taký ten dobrý zažitý štandard nikdy nie je zlý. A čo je teda konceptom tej knihy? Podľa akej logiky tam vlastne akoby sú tie recepty? Alebo teda tie recepty, ktoré tam ty uvádzaš, sú, dá sa povedať, že skôr tradičnejšie, alebo tam nejakým spôsobom je v tom niečo také, že kreatívne, inovatívne? Je to taký mix a je tam vlastne, je to rozdelené podľa kapitol, veľmi veľa je tam mäsa, ale zase na druhú stranu sú tam aj nejaké vegánske, vegetariánske recepty, čiže snažila som sa to pojmuť tak, aby si tam naozaj, že každý človek našiel niečo. Že aj keď je to vegán, bezlepkový, neviem už aké kombo, tak stále si tam aspoň niečo vie nájsť a takisto aj mäsožravec, ktorý naozaj nič iné ako mäso nezie, tak si tam tiež niečo nájde. Že je to naozaj tak z každého rožku trošku. Ako nechcem, aby to teraz vyzeralo, že je to guláš, bordel, čokoľvek, ale je to spravené, myslím, že tak, že je to logicky usporiadaný chaos. No, akože aj to je zmysluplný koncept kuchárskej knihy, keď povieš, že moja kuchárska kniha je tu na to, aby ti stačila vlastniť jednu kuchárskú knihu a bol si ako keby spokojný s vecami. No to je to, čo aj si hovoril na začiatku, že je to proste, vysvetlíš vec, ktorú potom môžeš ďalej aplikovať. Tak tú vec musíš vysvetliť na nejakom príklade a ten príklad potom nemôžeš už viackrát použiť, čiže preto je tam toľko druhov miasto. A preto je tam toľko druhov ciest. Čiže... Genitív je super. Hej. Tak preto je taká akože obširnejšia, teda už po tom skrátení markantnom, ale ešte stále je obširná, takže každý si tam proste nájde snáď. Kebyže máš vypichnúť nejaký recept tvoj najobľúbenejší, alebo taký, o ktorom by si povedala, že ak si máte vyskúšať jednu vec z mojej knihy, tak určite si skúste toto. Štrúdlu. Štrúdla, okej. Lebo ľudia sa toho strašne boja a pritom je to, že extrémne jednoduchá vec. Okay. Len stačí mať dobrý recept. To je ale taká štrúdla, taká tá, že no veď ťahaná cestvo, všetko je papierovo-tenké cesto, tieto veci, hej? Je ľahká vec. Je ľahká vec, keď máš dobré cesto. A 3-metrový stôl. Hej, ale môže ti stačiť aj 1,5 metra. OK, a toto je vlastne taká ďalšia vec, že ja som ťa viac registroval ako takú autorku a tvorkyňu kontentu, skôr takého akože točia sa okolo pečenia a ty vlastne tam máš na tom akoby aj Instagram a pravdepodobne teda v tej kuchárskej knihe aj kopec receptov na akože regulérne tieto. Ako si sa vlastne ty dostala k samotnému blogovaniu a k samotnému, ako vznikla Láska v hrncoch, prípadne bola si predtým niečo iné alebo nejakým spôsobom si k tomu iným spela? No, long story short je, že začalo to... Na to sme tu. Tu nemáme toľko času. No začalo to láskou, preto je to vlastne láska v hrncoch, lebo tak človek, keď má rád, tak teda ja aspoň ukazujem lásku tým, že niekomu navarím. A je to pre mňa také akože vyjadrenie toho niečoho, lebo niekomu obetuješ čas a teda ako to tak vyňufkáš celé. Mám to možno z rodiny, lebo babka, tiež sme sa o tom pred chvíľočkou bavili, že tie babky proste, tam je tá láska, tam je tá babkina láska, že ona má čas, ona ti to pripraví a to. No a tým, že som relatívne skoro odišla z domu, tak som musela sa naučiť variť, lebo inak by sme zomreli hladom teda.
A žila som vtedy s bývalým priateľom a teda on bol veľmi hladný stále, tak som musela veľa variť a tým pádom som sa naučila rôzne veci, ale tak stále to bolo takéto soté s rýžou, vieš, čo vie urobiť každý, keď má násť niekoľko. No a potom to nejak akože postupne tak gradovalo a som sa učila viac a viac, lebo tak nechce stále to soté s rýžou jesť. No a potom to nejak išlo tak, že asi by som možno aj o tom písala, lebo už som aj vedela nejaký recept vytvoriť a tak. No a potom som založila blog, myslím, že to bolo v 2012 alebo 2013. OK. A najprv to bol nejaký facebookový page, iba teda potom ten blog. No a potom nejak ma to chvíľku potom nebavilo, lebo však som tam mala 3 lajky, lebo tam nikto nebol, hej. ale nakoniec som mala veľmi veľa priateľov, ktorí ma v tom podporovali, že však rob to, skúsiš, uvidíš. A tak každý začiatok je ťažký, všetci to poznáme, si myslím. No a potom asi môj manžel bol taký ten spúšťač, že akože fakt choď do toho a on je teda veľký môj podporovateľ. No a tak som začala viac a mala som aj priestor, lebo teda jemu to nevadilo, priam bol rád, lebo však musel všetko chutnať a to. No a takže takto to nejak vzýšlo, čiže ja som za to veľmi rada, som rada za to, že som mala doma priestor to robiť. A robím to doteraz a teda akože niekedy, húči mixer proste o 11:00 v noci, lebo mňa niečo napadlo, ale tak to je život so mnou, no. To ako si vravela, že si vlastne odišla skoro z domu, to už bolo také, že si išla niekam do zahraničia, že si akoby, že bola totálne odrezaná? Alebo to bolo... Nie, to som iba odišla akože od rodičov, lebo nejaké nezhody a také tie puberťacké záležitosti. To som mala niečo pred 18-kou. No a začala som bývať teda s priateľom a jeho rodičmi, tak tam som niečo odkúkala, ako sa vlastne varí mužovi, lebo naši boli rozvedení, čiže mama varila tofu a s rýžou a snažila sa ma s tým nejakým spôsobom zasítiť, takže tam moc tej kuchyne nebolo. To je taký ten fenomén takých tých papieríkov, že teda sú aj nejaké kuchárske knihy v domovoch, ale ja to skoro vnímam tak, že existuje nejaká škatula alebo nejaký fascikel, kde máš také tie papiere s takými ručne napísanými receptami a to si vlastne akoby ľudia tak aj občas prepíšu, občas toto už samozrejme zadrbané, lebo čo už koľko si s tým celé masné, rozpité texty, všetko, no. A toto väčšinou akože od babky som skúšala prečítať, keď ona niekde mala, ale tak tá si stráži recepty jak svätý grál. No a tak som akože nejak tak postupne začala presne toto, že to mám odkúkané od bývalej takmer svokry, od mojej babky, od mojej krstnej mamy, že tak som nejak nasávala, ale posledných tých teda 10 rokov, dajme tomu, že je to také. To si vlastne taká OG, akože foodblogovania. Hej, dosť, no, ale tak mala som asi čas, tak to išlo tak pomaly, ale tak kontinuálne zase. Ty inak máš taký zaujímavý Instagram, že vlastne na ňom až tak neukazuješ tvár, že keď to človek scrolluje, tak vlastne na teba narazí na tvár až niekedy, neviem, po 5. pohybe prsta. Hej. A to je vlastne nejaká taká oddelená fotka. Na druhej strane máš tam taký dosť výraznú vizuálnu črtu v tých tvojich fotkách, že vlastne to je tvoje pokerované ruky. A som si všimol, že je také lanové všelijaké oblečky si k tomu toto. Čiže to je také tvoje, čo si tak vymyslela? To sa cítim fajn a to si myslím, že ku mne tak patrí a nejak mi to tak prischlo, ani necielene, že nejak to tak vzišlo proste. A ja cieľene neukazujem tvár príliš, ale bohužiaľ čím ďalej, tým viac sa to tak pýta. Čomu sa moc neteším úplne, ale tak budíš. Zase ako... Tak ono to taký ten trošku aj prvok, že vlastne to tak, že všetko ostatné môže byť aj niekto iný, ale tak toto môže byť iba ty. A ľudia sa potrebujú tak aj stotožniť a všetko. Presne. No len ja som to ako pôvodne tak zamýšľala, že ako naozaj vtedy pred tými 10 rokmi boli tieto sociálne siete o tom, že keď neukazuješ prdel, cecky a neviem čo všetko, tak proste tých followers nemáš. No a ja som to teda chcela úplne z opačnej strany, že proste neukážem nič, iba to jedlo, pretože o tom to je. Že to není o mojom ksichte, o mojich prsiach a neviem čo, proste je to o jedle. A v tom som sa snažila pokračovať, čiže stále tam prsia nie sú, ale je tam niekde tvár. No. Ale zase ty máš úplne perfektné kerky, lebo vlastne ty máš komplet ruky pokerované. No jedna je zeleninová, teraz zelovoc, mám na jednej ruke rukav a druhé sú princezné, mám na druhej ruke. Ale Disney princezné. Disney, jasne. Hej, to je super. No.
OK, a teda to, čo vlastne si varíš a dávaš na tvoj blog, akoby, že akým spôsobom u teba vzniká. Teda pečeš koláče, dávaš tam aj také, že jedla. Je to fakt len o tom, že sa ráno zobudíš s tým, že ti niečo napadne, že toto si urobím, alebo si na to dlho mala chuť, tak to proste, že keď už to bude teda na obed, tak aspoň to nejakým spôsobom zdokumentuješ? Áno, tak toto je. Nerobím to cieľene, že naozaj, keď sa ráno zobudím a chcem urobiť moravský koláč, jak som sa zobudila dnes a je tu v krabici. Okay. Dobre. Tak proste ho urobím a keď chcem to nafotím, keď chcem, tak to nenafotím, že nie som úplne akoby otrokom tvoriť nejaký obsah a nie som ani taká, že teraz je takýto trend niekde, všetci to pečú, robia čokoľvek, tak idem do toho aj ja. V tomto som taký akože mimoň trošku, no. A je to aj také, že tak nejak speješ k niečomu takému, čo sama obľúbuješ, alebo si práve, že naopak dávaš taký challenge, že premýšľaš takým spôsobom ako ja niekedy, že dokiaľu dlho som nebol na, neviem, niečom tanierovom, tradičnom, tak dneska by som fakt už nemal ísť na ďalšiu pizzu alebo na ďalšie, neviem čo. Tak ty si v challenge asi expert, si myslím. Tak, ale vieš, že ani to nie je nejaká vypočítavosť, ale proste nejakým spôsobom či napadne občas niečo, že dokiaľu, že čo keď, ja neviem, som príliš monotematická, že si varím len veci, ktoré milujem, alebo niečo takéto? Rozumiem, no vieš čo, toto ja mám asi v páži, že či to tam náhodou niekoho nenudí. Ako teraz nechcem, aby to vyznelo, že sú mi ukradnutí tí ľudia, len proste ako ja tam dávam reálny svet môj, áno. Že ja nepotrebujem tam teraz fakt dať, že je to nudné, tak teraz tam musím dať makronky, lebo neviem. Ale čo je moja nočná mora, to je fakt jediná vec asi, čo neviem urobiť. Okay. To proste, to sa nedá. A dala si niekedy recept na makronky, či ani? No vieš, akože ty máš výhodu v tom, že tí ľudia to reálne nebudú dávať do úst. Áno. A zase na druhej strane, že môj obľúbený vlastne foodbloger tvojho typu, to znamená, že pečia varí, Metalhead in the Kitchen, tak akože ja na ňom milujem, že on tam proste vie dať aj tie úplne že nepodarené veci a rozpísať dlhé state o tom, že prečo sa mu to nepodarilo, prečo si myslím, že sa mu to nepodarilo a čo na budúce zmení. Ale toto je super. A to je skvelé, to vlastne tak, že ja si to nikdy neurobím a to, čo sa tam niekedy viem dozvedieť z toho, tak je pre mňa úplne, že dýperúce. Aspoň ani nikdy neurobiš tú chybu potom, vieš? Tak ja to nerobím, lebo nikdy sa to nepokúsim, ale hej, no. No, ale makronky som tuším raz v živote fakt piekla a neviem ani, či som spísala recept, ale viem, že asi 4 boli také, že dalo sa to aj odfotiť a zvyšok som vyhodila z okna. Lebo... A dôvodom asi teda bolo tam tá... Neviem, všetko tam bolo dôvod. Tam tých dôvodov bolo veľmi veľa. Asi hlavne hrala moja netrpezlivosť. Takže tam treba veľmi pevné nervy. Robíš si také challenge napríklad, že niečo, čo proste ti až tak nechutí, tak just si to skúsiš spraviť také, aby to proste si tam nejakým spôsobom hackla, alebo nejakým spôsobom tam prišla na niečo? Hej, veľmi som úpenlivo skúšala kúra, lebo ja nejem kúra teda. Okay, prečo? Roky. Vieš čo, neverím mäsu, ktoré musí byť spravené ako jediné na 72 stupňov. Aha, chápem. To sme vlastne z mesa od Romana sme to istú debatu mali. OK. A ako jediné mäso, čo zjem, kuracie, tak je, že no ešte keď je v polievke u babičky, tak zase ho nevypluješ, hej. No. Alebo pečené, no dobre, lebo to tam je akože na minder, to tam bolo pol dňa, hej, však to naozaj sa toho nemôže s ním stať. Ale kuracie prsa, také tie osmahnuté na panvici do mňa by nedostal akože nikto. Ale tým, že môj muž to má rád, tak no musím to variť a musím to variť tak, že aby som aj ja teda z toho odjedla, lebo nie vždy sa mi chce variť 12 jedál zvlášť teda. No, takže toto je také, že musím to niekedy tak upraviť, aby som vlastne sama seba oklamala, že to vlastne nie je kura. To je fascinujúce, že vlastne kura je jedno z mála mias, ak nie jediné, čo vlastne sa nedáva ani medium rare, ani medium, ani nejako. No. Ja som si to teraz uvedomil vlastne bol som v Senici v Kulni, proste na výlete s gomboškou. Išli sme tam na burgere a mali tam špeciál, že fried chicken sandwich, ale duck, vlastne, že fried duck sandwich. A bol to super, ale akoby, že som si pri tom uvedomil, že vlastne ja som nikdy na Slovensku ešte nevidel úpravu kačky takú, jak vždycky vidíš všade na internete, keď je to nejaký zahraničný recept, tak tam vlastne nikdy neurobia kačku na well done. A vždycky ti urobia tie, či už teda Peking duck, alebo klasické kašice prsie ti vlastne upečú tak, aby keď sa nakrajú, tak vnútri sa tak proste rúžovka. Také fakt medium. Tu by ti to ľudia nejedli, lebo však... A prečo? Došla hygiena, zavreli by ťa. Ja myslím, že takto, ale že to sa aj nevaria ľudia totiž to u nás. Že u nás fakt aj, že ideš na Husece hody, čo ja som teda prvýkrát v živote bol vlastne minulú jeseň a som z toho mal úplne debky, že vlastne, že toto seriózne považujeme za nejakú
tradíciu. Tak ale tam je to pečené, dlho pečené a tak, že tam je ten bod zase, aby ti to odpadávalo od tých kostí, že tam tú rúžovú nechceš, lebo to nemá ten efekt. Ja sa skôr poviem, že to bolo vysušené, tvrdé a nechutné, ale... Dobre, no tak zlý dvor ste zvolili. Ale teda späť k tomu kuraťu, čiže ty akoby, potom si teda povieš, že idem vymyslieť, alebo teda idem urobiť nejaký recept s kuraťom a teraz, že dáš tam do toho nejakú... No zasypem to veľa zeleninou, nech to tam nevidím a dám tam korenia, nech to necítim. Okay. A tak, ale tak to kura je naozaj veľmi univerzálna vec. Že naozaj tým, že ono nemá nejakú špecifickú chuť, tak tam nepotrebuješ ako keby vymýšľať, že čo k tomu môže a nemôže ísť. Že tam naozaj môžeš tomu kuraťu navalať, no čo len chceš, od škorice po... ja neviem, grilovacie korene na divinu, vieš, že tam akože naozaj môžeš dať všetko a ono sa to prispôsobí. A nemáš tam takú tú pohnutku, že keď niekto si pozrie, že že recept na kura, takže ty tam dáš niečo, pričom si povieš, že wow, že toto by mi nikdy nenapadlo, že či už teda kombináciu alebo nejaký taký proste zvláštny nejaký twist do toho? Neviem úplne asi. Takže na druhej strane je skvelé, že to, čo vlastne aj ja poznám z môjho obsahu, že ľudia aj tak majú vždy najradšej to, čo najlepšie poznajú a vedia si to vlastne predstaviť, že akoby, či už v tom prípade, že si pozrú fotku a prečítajú si recept, alebo v môjom prípade, že si pozrú fotku a prečítajú si k tomu nejaký opis a nejakú recenziu v odzovkách, tak aj tak najlepšie, akoby najväčší úspech má to, keď to je vlastne zrozumiteľné a také známe, také tak až také ľudové, no, že keď sa im snažím popísať, že ja neviem, že ako chutil kombinácia tamarindu s neviem čím, tak proste mi to väčšinou vyfakujú, nehovoriac o postoch z fine diningovej reštaurácií, ktoré ako už väčšina ľudí že úplne, úplne odignoruje. Kdežto, keď to porovnám s nejakým pečeným kuraťom alebo nejakou fazolovicou alebo niečím takýmto, tak vlastne tam akoby, že ten inside je tam zrazu taký totálny spúšťač tých lajkov, komentárov a áno, to je pravda. No. Mám rovnakú skúsenosť, ale paradoxne, keď potom sa ich niekde v storičkách opýtam, že čo by chceli na budúce, že či chcú nejakú takúto čuňárnu, ktorú každý z nás pozná, alebo chcú niečo možno zdravšie, niečo také viac fine diningovejšie, tak áno, jasné, to chcem. Veľa zeleniny, chcem rybu, chcem, všetko chcem, len nech to je zdravé. Ale má to 40 lajkov, vieš. No, to je tá tá sugestívnosť vlastne tej otázky, že vlastne keď sa spýtaš nejakého človeka, že chceš jesť zdravo, tak málo kto ti povie, že nie. Každý ti povie áno, ale potom si dobre, a čo chceš dneska na obed? Párené buchty. Presne tak. No, toto je tak, no. Ale možno to pramení z toho, že nám to proste tak, robí nám to doma. Hej, že tá chuť proste ešte keď je takto nejak vonku sichravo alebo proste chladno, tak proste chceš mať tú fazulovicu teplú, hej. Aj tam do tých postov na tom Instagrame sa snažíš prepašovať nejaké príbehy alebo niečo také, nejaký kontext toho? Keď sa to tam hodí, tak áno, ale málo kedy mám popravde na to čas. Že ja ako krmím ten Instagram ako Tamagotchi, aby vlastne aj to bolo zaujímavé, aj som tam dávala teda nejaký obsah, ale nie vždy, ako keby sa mi vyplatilo, že keď ja hodinu strávim nad tým písať tam teda nejakú story, tak buď to vidí málo ľudí, alebo vlastne nejak z toho nemajú tú emóciu, ktorú ja som sa snažila tam dať. Ale tak to je vždy také 50/50, nikdy nevieš, ale asi skôr nie ako áno, lebo som od toho proste úplne upustila, že proste ja nie som rozprávač ľudový a asi toto nie je tá cesta, ktorou ja sa mám uberať. Čo ty rada ješ, čo si vlastne sama nevaríš? Lebo tak naplánoval som si to ako minimálne 15 minútovú tému, ale teda, že jedávaš vôbec veci, ktoré si sama nevaríš? Aspoň tak, aby sa o tom dalo rozprávať? Hej, chodím do reštaurácií na veci, ktoré si teda doma, že neobjednám si v reštike niečo, čo si viem doma uvariť. A nikdy? Ani z také pohnutky, že tak teraz poďme zistiť, či ma to má čím prekvapiť? Asi nie, lebo väčšinou ma to neprekvapí. Okay. Ale veľmi často si v reštauráciách dávam ryby, lebo doma ich síce varím, ale predsa len ako oni na to majú tam viac priestoru a väčšinou sú tam druhy, ktoré možno je tak doma, čo si kúpiš nejakého pstrúha, lososa, možno tresku a to je všetko, tak keď niekde ideš a majú tam čerstvú makrelu, dobre nie tu na Slovensku, ale keď som bola napríklad v Dánsku, alebo keď tam majú, ja neviem, ostrieža trebárs, tak proste si to dáš, lebo je to naozaj niečo, čo dobre môžeš ísť do stupa, vykúpiť si rybu a spraviť si ju. Áno. Ale nevždy na to máš čas alebo priestor. Alebo potom také tie stejkové veci, že robím to aj doma, ale ako nie až tak často. Že tak idem do reštiky, dám si steak a potom čo, ešte aj burger si dám v reštike.
raz za uhorský rok, lebo to doma naozaj nerobíme. To je presne toto, čo ja by som doma ani nerobil, lebo proste nikdy som ešte nejedol môj vlastný burger, ktorý by sa blížil, povedzme, najlepším, ktoré mám rád vonku niekde. Hej. Môj muž robí fantastické burgery, lebo to robí tak, že vlastne ugriluje tie komponenty. To znamená, že presne tam máš tú chuť, takú tú dymovú, ktorú chceš mať. Vonku normálne akože ugriluje, čiže to je super. Čiže to je taký burger, ktorý mimo reštiky zjem. No a to je asi tak všetko, ale paradoxne som si napríklad, že keď idem do kaviarne, tak ja som si nikdy v živote neobjednala koláč. OK. Že nikdy. Nikdy v živote som si nedala, že kávu a koláč. Že, neviem, akože na čo? Ale dávaš koláče iných ľudí niekedy? Vieš, ja nemám rada moc sladké, paradoxne. OK. Ale milujem koláče mojej babky. Také tie kysnuté a také tie, akože že veľa cesta mi nevadí, alebo tie bublaniny a štrúdle a takéto veci. Ale ja keď vidím proste niekde vo vitríne tých bambilion cheesecakeov a do toho, ja neviem, aké nugatovo-čokoládové čosi, tak mne iba tu zozadu, čo máš za sánkou, tak ti akože vystrekujú také tie sliny, ktoré sú proste veľmi nepríjemné, lebo to je strašne sladké a odchádzam od vitríny, že toto ja... Inak ja som začal mať podobné pohnutky, som zistil teraz v takýchto, akoby, že kaviarňo, nie cukrárňach, lebo to nie sú cukrárňa, tie koláčové kaviarne. Áno. Že nejakým spôsobom, že čoraz ťažšie je pre mňa akoby, že byť úplne že očarený nejakým vizuálne nejakým koláčom. Že skôr som taký, že tam musí byť fakt niečo úplne, že teraz neviem si spomenúť, čo to v Bariku majú také tartaletky, vyzerá to ako obrovský moravský koláč. Je to celé také prehnuté, ten okraj ponad vlastne takú nejakú túto a je to jak pizza nakrájané. A nie je to galetka? Galetka, sorry, ježiš, áno, letka, no. No, letka je v pohode, hej, je to tam. Toto je super, ale že nejaké proste, že cheesecake ma začali nudiť a o takých koláčoch takéhoto cukrárneho typu, ktoré sú ešte tak, ja napríklad neznášam tie... A nechápem, že ako niekto proste na to môže nechať ten igelit. Že chápem, keď to prepravuješ, alebo keď to proste nejakým spôsobom, neviem, niečo s tým robíš, ale že keď už to je niekde vystavené. No aby ti to neoschlo. Ja viem, že nie, ale neviem. Mi to príde také, že... Ešte keď to je také kriklavo žlté celé, nie? Hej. Že teraz si na jazyk dám ten igelit rovno, keď to budem jesť. Hej. No, akože dobrý veter nikdy nie je zlý, to zase akože je dobré. Áno. Tieto odpalované cesta, tieto veci, ktoré vlastne ani mi nikto nevie vysvetliť, že jak sa to robí, nie to, aby som sa o to ešte niekedy pokúsil, hej, tak to stále dokážem oceniť teda, hej, no. To je super, lebo to je taký obláčik, že to iba tak vdýchne, že vieš, že ani nevieš, že proste si to jedol a není to vec, ktorú akože máš s tým pocit, že máš bojovať. Dobre, a teda keď ty pečieš, tak... Keď nemáš moc rada sladké, tak vlastne čo ťa tam nejakým spôsobom potom k tomu poháňa? Že to robí takú strašne, že to ocení, áno, to je jasné. Ale robí to radosť ľuďom. Akože toto je naozaj to, alebo ja neviem, natočím video a proste už len ten vizuál ľuďom chutí. Alebo ako by som to mala pomenovať. Že toto je to, čo ma na tom baví. No a ako jasné, ja to chutnám. Zase nedala by som ľuďom niečo, čo som sama nezjedla. Ale že nie som proste ten typ, že naozaj idem káva koláč a po obede potrebujem dezert. Lebo ľudia sú aj takí, veď, že proste bažia po sladkom, ale toto ja nemám. Ja som skôr taký ten slaný typ. Ja som to vlastne kedysi preberal s niekým už, že ten rozdiel medzi pečením a varením vlastne mne príde ako úplnému laikovi, teda outsiderovi, zaujímavý v tom, že vlastne pri pečení je to exaktnejšie, že je to vlastne skôr taká, že varenie mi príde ako také humanistické vedy a to pečenie je ten opak, teraz ak sa to volá prírodné vedy. Že vlastne akoby v pečení nemôžeš úplne improvizovať všetkými možnými smermi, že môžeš, ja neviem, trochu chuťovo, príchuťovo experimentovať, ale nemôžeš robiť to, že keď niekam proste treba toľko to presne múky a toľko toto odstať a toľko toto piec pri takejto teplote, tak nemôžeš si povedať, že ja tú teplotu vlastne skrátim na polovicu a uvidíme, čo to spraví, lebo akoby, že to... Nemá toľko času. Že to pečenie je také akoby, že objektívnejšie, že nie je až tak úplne veľa názorov, alebo teda rôznych pohľadov vkusových na to, že niekomu chutí toto, niekomu chutí toto, že akoby skôr je to také, že väčšine ľudí to vlastne chutí tým jedným spôsobom. Áno, že má to nejakú šablónu. Hej. Čiže je to tak, no. Čiže u teba sa to tiež takto nejako dohráva, že vlastne ti to je príjemnejšie a viac ťa to láka, to pečenie kvôli tomu, že akoby je tam skôr ten perfekcionizmus za tým radšej než nejaké dobrodružstvo?
Môže byť, nikdy som sa nad tým takto akože nezamýšľala, ale zaujímavé, môže byť. A hej, to varenie je taká pankačina, že tam ako naprieč celým tým procesom máš kopu šanci, ako to zachrániť, hej, lebo si pritom vieš nazerať do toho hrnca, bla, že proste, keď vieš, že niečo sa stalo, no pokiaľ ti to nezhorklo, lebo si niečo pripálil, alebo si tam dal zlé hryby, alebo čokoľvek, tak ešte stále sa to dá opraviť, akokoľvek. A to pečenie, no hej, proste, keď napríklad to odpalované cesto, o ktorom sme sa bavili, otvoríš rúru, lebo neviem, čo ťa to napadlo v polovici pečenia. Otvorenie rúry, toto ma fascinuje najviac, hej, že nemôžeš ani len proste sa, keď proste vidíš cez ten zadrbaný sklo, to nejak zle, ak sa o tom presvedčíš, tak ani nemôžeš otvoriť tú rúru, lebo to je proste najväčší zločin zjavne. Áno. Hej, lebo tá pára, ktorá sa tam vytvára, je potrebná, ale zase, keď máš príliš riedke to cesto, tak sa ti môže stať, že tej páry tam bude príliš, čiže sa práve žiada otvoriť tú rúru. Čiže to zase závisí od receptu, ale štandardne napríklad, keď človek robí veterník, tak nemôže otvoriť rúru, lebo proste mu to splasne. Pri takomto to sa odpalované cesto, nie? Pripomína mi to výrobu majonézy, keď vlastne najväčší zločin je vlastne vypnúť mixer, tak to nejak mám navnímané, že vlastne musí začať mixovať tú majonézu a potom neprestať, neviem koľko dlho, až kým sa není majonéza, alebo keď vypneš na ten mixer, ale možno ten mýtus, neviem. Nikdy som neskúšala vypnúť mixer v polovici, ale hej, chápem to, že ako, už sa ti to nepodarí možno zhomogenizovať, lebo nie, že tam proste neviem, čo sa stane. Ale hej, niekedy tie procesy sú také, že tiež neviem, prečo sa to deje a robím to tak a ani som sa možno nedočítala, že prečo to je tak. Teraz ma nenapadne, že čo zrovna, ale viem, že presne takéto tieto, že nevypínaj to, lebo ale prečo. Hej. Že naozaj mám kopu kníh, ako naozaj, že veda v kuchyni, no listujem, není to tam. Aha. Jak si teraz hovoril o tom zachraňovaní pri tom varení, tak vlastne mi to pripomenulo môj zážitok zo včera. Mal som tu v podcaste Veget Microfarm. Moja gomboška začala od nich, predplatila si tieto zeleniny. Zajtra to musím ísť do Vajnor. A teraz chodia na tie debničky a akože, mňa to akože baví, že stále mi to príde dosť zaujímavé. Akurát, že pri niektorých druhoch zelenín mňa už tak nejak prechádza elán trošku s tým, že čo všetko sa s tým urobiť. A jedno z toho je patizón po včerajšku, lebo proste dostali sme sa patizón a snažil som sa ho teraz akože niečo z neho urobiť na večeru. A je pravda, že som si mohol ako kebyže otvoriť nejaké recepty, ale mal som pocit, že keď si otvorím recepty, tak budú nejakým spôsobom ako kebyže odrádzajúce, že bude to nejaký fritovaný patizón v cestičku, na ktorý som vôbec nemal ani vajce, ani ochotu sa do toho pustiť. Tak som si proste povedal, že to nejakým spôsobom dám a keď to nedám, tak to maximálne zmixujem a bude z toho taký ten pseudohumus, čo sa akože zo zeleninou dá často urobiť. Ale musím povedať, že začal som to robiť a potom už to išlo iba proste od 10 k 5 a k 1 a minus 5 a minus 10. Ani to nebudem popísať, lebo to je strašná hanba, ale skončil tým, že som to musel vyhodiť. Lebo som to totálne pokazil. Ešte som to skúsil čo dať na večeru, ale nemal som ani to srdce na neho pozerať, ako to snaží. A čo to chcelo byť? No, to je dobrá táto, že chcel to byť najprv som si vral, že ho upečiem v rúru, alebo to také, že to upečíš a potom to môžeš rozmixovať a je to taký, vieš. Len som zistil, že nemáme ten papier na pečenie a nechcel sa mi to akože ani drhnúť toto. No anyway, tak som to skúsil takže ogľovať na panvici a potom z toho urobiť niečo také, že na cestoviny, keď máš proste také tie talianské cestoviny s tukinou. Hej. Ale že problém v tom, akože nebol problém ako keby v niečom, čo ja som nejak urobil, len som mal taký pocit, že ja tam nejak tú chuť sa snažím z toho nejakým spôsobom získať a neviem ako. Tak som to skúsil, že neviem, nakoniec som to zastrojal nejakým pekorínom. Predstav si, že na niečo dáš kila pekorina a stále to je hnusné. Áno, tak to je zaujímavé. Tak to bol ten level, hej. OK. Hej, no patizón je... Mňa tiež akože teraz, keby som sa zamyslela, tak mi nenapadá nič iné, okrem toho vypražaného klasického patizónu. A potom ešte nejaká polievka, prívárok, niečo. Áno, polievka, hej, a rozmixovať to. Hej. A to je akože tiež všetko, ale tak určite sa dá akože s tým nejak experimentovať, ale neviem. Dúfam, že zajtra v debničke nenájdem patizón, lebo to ma asi rozplače. OK, a ty nemáš takéto faily nejaké tvoje, ktoré by si sa mohla podeliť, že si sa do niečoho pustila, alebo niečo ti akože spektakulárne nevyšlo? Ale jasné, a väčšinou to bývajú paradoxne tie najjednoduchšie veci, že napríklad, keď sme pri týchto zeleninách, tak tekvicový prívarok. A viem, že keď som ho robila asi pred 5 rokmi a volám mame, nie, že jak ho robila, lebo to bola teda jedna z 3 vecí, ktoré ona vie uvariť. A takže to mi to nadiktovala, že fajn, nie, tak som to išla variť, samozrejme tak strašne sa mi to zgrclo. Tak veľmi, že sa ti akože úplne oddelila tá smotana od toho. Ja už pobrídem smotany. Hej, čiže úplne katastrofa.
A dodnes neviem teda, čo sa stalo, lebo už nikdy potom sa mi to nestalo. Niečo proste sa tam udialo, neviem. A asi som niečo uponáhlala. A toto bolo akože naozaj, že plný hrniec, nejaký 3-litrový, išiel do hajzla, takže to ma vždy veľmi mrzí. Ako ja som naozaj veľmi zastanca toho nič nevyhodiť, pokiaľ je to čo je len trochu opraviteľné alebo zužitkovateľné inak, alebo čokoľvek, že veľmi rada naozaj nose to tail proste spracujem čokoľvek. Ale hej, no niekedy sú takéto momenty, kedy proste iná možnosť, ako to vyhodiť není. No a potom také tie plácičky z odpalehovaného cesta miesto veterničkou, to tiež bolo, alebo také tie... To sa nedá potom nejak zachrániť? V princípe je to múka, stále to múka a teda neviem, čo tam presne ide. Múka, vajce, mlieko a maslo. Čiže v podstate lievanček z toho stále môže byť, nie? Hej, len on je tak veľmi žuvací a tak veľmi nedobrý, že ho nechceš. Toto ma fascinovalo inak na yorkshireskom pudingu. To je zaujímavá vec, no. Ja som strašne anglofil. Ja proste od detstva čítam Adriana Mola a proste sledujem anglický futbal a úplne milujem tieto všetky veci a anglický punk a tieto hudby a podobne. A zoznamil som sa s konceptom, ktorý sa volá yorkshireský puding a potom som si, že wow, že toto si urobím a keď som si prešiel ten recept, tak som že to si nikdy neurobím. Že... Ale jesť to ješ, hej? Jesť to jem. V Anglicku si to občas objednám, aj keď v posledných párkrát mi to už vlastne nechutilo. Nikdy som zistil. Lebo taká anglická kuchyňa, no. Je to vlastne taká blbosť. A neviem, prečo som si na to spomenul, keď sa vlastne bavili o tom odpalovacom. Je to niečo podobné, tá technika? Alebo... Je to niečo podobné, hej. No, len tam vlastne ty chceš, aby ti to nakoniec plaslo. Lebo vlastne on potom, keď ho vytiahneš z rúry, tak on je proste, ale to je skôr taký akože lievan. Áno. Ale v Anglicku zase to je, väčšinou mám tak, že to jedávam tak, že oni z toho spravia taký poháriček na tú omáčku, že do toho nalejú a že to... Ale tým pádom to je akože preliačené akoby. A tak to som na zdravie a zase... No, hej, wow, okay, dobre, ale to je tiež jedna z takých vecí, no, že buď alebo. Ale ešte si pamätám výborné, keď som robila také tie likerové špice, tak ono ako to je veľmi taký falický dezert, teda veľmi a niekedy to vypáli veľmi badateľne, že naozaj to nezachrániš. Ešte to vlastne má to zakončenie také, ježišmária. A teraz akože nie úplne sa to niekedy dá zachrániť, takže... A dáš to svokrovcov na stôl. Hej, a to malo ísť niekam, akože na nejakú svadbu si povedala, že to násobuje to celkom tematické. Akože hej, ale až tak po polnoci. Okay. No, dá sa z toho spraviť tento. Nechcel by som sa minúť téme Kodane. Ty si vlastne žila, akože, koľko vlastne? 4,5 roka sme tam boli. To je strašne dlho. No, to je strašne dlho. Si žila v Kodani, lebo tvoj drahý tam teda bol pracovný, nejakým spôsobom fungoval. A ty si tam akože pravdepodobne teda aj pracovala aj všetko, ale že predpokladám, že ocitnúť sa v nejakom meste a máš takúto záľubu, tak asi si teda veľmi veľa, predpokladám, času trávila tým, že si varila. Áno, tam máš tých možností nekonečne, vieš, ste tam boli. Čiže tam ako naozaj na každom rohu je všetko. Je to strašne gastronomické miesto. Áno. A tam každý, oni žijú pre jedlo. Proste oni to spoločné strávovanie a teraz akože oni majú, to je kultúra. Že naozaj, či je obed, večera, víkend, ráno, káva, koláč, čokoľvek, oni stále proste sú vonku. Málo si varia doma. Ale čo tam bolo akože veľmi badateľné, bola tá kvalita surovín diametrálne odlišná od tej, čo my tu poznáme. Že tam napríklad všetko je sezónne, dbajú na to, že no tam proste pol roka nekúpiš zeler. Lebo proste není. A tam sú ľudia zvyknutí. No ty tam dojdeš, samozrejme sa nasereš, hneď druhý deň, lebo jak je to možné, že v takomto veľkom meste niekde nezoženiem niečo, ale proste oni tam fungujú takto. Nehovorím to, že kúpiš tam pomaranč celoročne, hej, to zase ako o tom pokoj, ale teda primárne všetko majú lokálne. Mäso tam kúpiš iba dánske, proste pokiaľ nejdeš do poľského obchodu a je poľské, hej. Ale proste keď ideš do tých ich reťazcoch, tam majú 90% skrátka všetkého tovaru miestneho. Rozlične, čím to je, že prvé, čo mi napadá je, že vlastne sú tak akoby tou životnou úrovňou na takom leveli, že vlastne nepotrebujú si prepočítavať ceny za nákupy a potom vlastne akoby, že nemáš dôvod šetriť na mese a kúpiť si nejaké pochybné, ale akoby
naopak vie sa v tebe prebudiť takéto premýšľanie, že kúpim si proste od domáceho farmára, alebo proste, alebo na trhu niekde proste niečo super kvalitné a tým adekvátne stojace. On tam ani nie je tá možnosť, akoby, že oni nemajú, ako my tu máme, že máš odkategorizované tie produkty, alebo výrobky, alebo mäso trebárs, že jedno stojí euro, ale to isté mäso, len napríklad slovenské, nestojí euro, ale stojí 4 eurá. Áno. A teraz ty nechápeš, prečo to môže stať euro, keď je neviem kde z Márie a došlo sem 6 loďami a 2 lietadlami. Ale oni proste majú iba toto. Že proste majú iba dánske, majú OK, tak jedno stojí o pár korún menej, jedno o pár korún viac, ale proste stále je to, že iba toto, nedajú ti tú zlú možnosť. A samozrejme, keď ideš do nejakého diskontného reťazca, nájdeš tam aj tú možnosť, možno niekde. Ale keď ideš bežne do potravín, tak ju tam proste nemáš. Čo to urobilo potom s tvojimi takými návykmi, že vymyslíš si nejaké jedlo? som. Jasné, ale že po návrate na Slovensko, že idem si niečo uvariť alebo upiecť a doteraz som žila v Kodani a proste akoby, že ten výsledok už bol už len tými surovinami alebo tou kvalitou tých vecí niekde a zrazu akože je to potom tak, že potom v Bratislave chodíš do veľmi drahých obchodov za veľmi drahými potravinami, alebo sa to dá ako keby... Dá sa to... O to odvyknúť. To by bolo smutné. Ďalšia otázka o reštauráciách, počkaj ešte. Ale ono je to tak, že keď máš dobrú surovinu, vždy máš dobré jedlo. Pokiaľ ti to nezhorí, alebo skrátka... Patizón. Ale už som vymyslel patizónové placky. Počas toho tvojho monológu vlastne si to zajtra urobím, takže dám vedieť. Dobre, patizónové placky neznutlé. A hej, no, čiže keď máš dobrý patizón, tak vlastne to jedlo nebude zlé, pokiaľ akože niekde sa ti nestane niečo, alebo keď máš dobré mäso, tak proste ti z toho nevíde nejaké zlé jedlo. Keď sme prišli sem, teda áno, musíš si ako keby znovu zvykať na tie potraviny, ktoré tu sú, lebo nebola som tam 10 rokov, ona sa to teraz akože sprosto možno počúva, že však iba 4,5 roka, len na dobre sa rýchlo zvyká zase na druhú stranu. Čiže áno, tu teraz namiesto jedného obchodu chodím do 3, lebo tam majú to, tam majú neviem čo. Ale nemyslím si zase, že nedá sa to nájsť. Nechodím do tých najdrahších potravín, ktoré tu máme, nechodím ani každý deň na trh, len proste si to musíš vybrať. Že proste musíš ísť do jedného reťažca, tam si kúpiť niečo, potom my sme z Devínskej, takže tam kúsok máme také záhradky, tak tam od tetky si proste kúpiš ráno vajcia alebo čokoľvek, že proste si to doskladáš. Rozumiem, že ľudia na to nemajú čas. Rozumiem, že nie každý si to možno môže dovoliť, lebo vajcia od tetky stoja 10 za 4 eurá, čo vôbec nie je veľa. Ale vieš si ich kúpiť nejaké z klietkového chovu v Lidli za euro 50. Hej, že ja chápem, že niekto na to nemá peniaze, ale v konečnom dôsledku tie vajcia od tej tetky sú 2-krát také veľké. Ja kúpim za 3,50 na Želinskej, tiež mám takú tetku, proste, že také ešte okakané s nejakými pierkami sem tam. A to je taká lotéria u nej, že niekedy akoby otvorí tú, čo si vždy hovorím, že som to mohol otvoriť priamo na tom trhu, že niekedy sa fakt nezmestia do týchto. Áno, a niekedy sú také malinké. A niekedy sú také malinké a dokonca raz sa mi stalo, že komplet všetky boli vlastne dvojčky, že rozprskla si to a to bolo vlastne dvojžltko tam vnútri. OK, a teraz druhá otázka. Podniky v Kodani. Asi ste chodievali von jedávať, tak vravela si, že to trošku je taká dánska nejaká zvykosť. Chodili sme, ako nedá sa to na dennej báze, ale jasné, že sme chodili, lebo to tam musíš proste. A nemali sme presne také, že ja neviem, tam na každom 3. rohu je Michelinka, veď v Dánsku ich je 30 či koľko. Čiže v Michelinke nie som nebola, čo teda sa mi každý čuduje, ale ja teda... Nie som úplne fanúšik. Jasné, to jedlo je super. Určite. Ja som jedla michelinské jedlo na takej súťaži, jak je ekvivalent možno Bocuse d'Or, tak je taká dánska súťaž a tam teda všetky tí michelinskí kuchári prezentovali svoje jedlá, no tak jedla som tam ušlo svätého Jakuba s mravcami a s nejakým jablkovým gelom. Ono je to super, je to fajn vidieť, je to fajn zažiť, ale no mňa to proste neposadilo na zadok. Cena výkon tam úplne akože není pre mňa dobrá. Čiže radšej ja si niekde z rohu obyčajného proste od nejakého pána, ktorý tam je 30 rokov, si kúpim naozaj nejakú dobrú dánsku rybu alebo smørrebrød alebo proste niečo a viem, že to bude stať za to, lebo to robí celý život.
a viem, že tie peniaze ako keby mu dám do jeho vačku. Áno. A nepôjde to zase akože do nejakého kolosu a takže ja, skôr akože také tie menšie nejaké reštaurácie alebo bistrá mňa tak bavia. To si dosť ako keby presne opísala ten môj pohľad na tie fine diningové, či už michelinské alebo nemychelinské, že na Slovensku vlastne nie Michelin, reštaurácie, že akože ja si to vždy užijem, aj teda nikdy nemám pocit, že teraz, že to bola nejaká blbosť, že proste má to vždy akože ten nejaký level, ktorý to má teraz aspoň drvej väčšine. Ale hej, že tak si zistím potom, že tam nie je takéto, že keď proste ideš niekam s tým, že vlastne tie tvoje očakávania sú, že to bude úplne dokonalé a neviem, akými všetkými smermi prevratné a tak je potom veľmi také ťažké, akoby, že zažiť taký ten pocit, ako keď ideš do nejakej fakt, že nejakej zaprdenej reštaurácie a ti tam zrazu úplne, že vyhodí dekel nejaký obyčajný perkel alebo niečo takéto. A musím teda povedať, že v živote akoby, že viac som si zapamätal tie pocity, keď som došiel do nejakej takejto proste na nejakú obyčajnú vec, ako keď proste mi vyvalil dekel v Michelinke, alebo teda v fine diningovej reštaurácii. A bolo to práve preto, že tam akoby ten kontrast medzi očakávaniami a výsledkom akoby, že bol vždy diametrálne väčší, než že vedel som proste, že to bude tuto niekde hore, že to bude minimálne devina a bola to desina, a tak okej, tak ale proste bol tam ten... Ako ja chápem aj to, že oni sa snažia ako väčšinou udržať nejakú tú primárnu chuť tej súroviny, teda, že teda máš tam možno nejakú rybu, iba naozaj veľmi decentne, ako okorenenú a tak, a teda ako máš cítiť chuť tej súroviny. Ja toto všetko chápem. Pre mňa toto je ďalšia vec, že toľko ako keby, že obyčajných, v úvodzovkách obyčajných bistier už dokáže teraz robiť proste z nejakej fantastickej zeleniny, súroviny, ryby, mesa s pôvodom so všetkým a vedia tam akoby, že urobiť aj také tie od súvidovania cez tie všelaké ďalšie proste špeciálne nejaké procesy, ktorými, ja neviem, sa toto spraví, takto sa upraví táto vec, nakombinuje sa to, že potom trošičku akoby pri tej degustačnej večeri mám taký pocit, že prečo vlastne mi je to vydávané za niečo výnimočné, keď aby som akože sa nedotkol nikoho, že niekedy, keď sedím na degustačnej fine diningovej večeri a cítim a vlastne jem jedlo, ktoré mi urobil pred mesiacom Martin Miklošík Bistronomy, čiže akože brutál level, vysoký sa, nechcem povedať, že to je akoby, že tak sa tak pýtam, že vlastne, že čo je účelom vlastne toho ohúrenia tej špeciálnosti, že čo si predstavujú tí tvorcovia, že mám teraz cítiť, len za to, že proste mi dali naozaj poctivo, prírodzene, výrazne chutiacu mrkvu s nejakým proste fliačikom nejaké panenky z, neviem, diviako jelenia. Hej, šťastná bola určite diviačica. No chápeš, že proste, že toto, že pamätám si úplne presne zážitky z fine dining reštaurácií, ktoré boli presne o tom, že v Essencii, v Lohovci ti zmrazili rajčiny, potom ich nechali rozmrznúť, stiec iba tou bielou vodou, ostatné proste to červené z tých rajčín toto, že mala si vlastne priesvitnú vodu, ktorá bola rajčinou a potom to ešte nejak dali naspäť s nejakými ďalšími rajčinami, že vlastne si jedla akoby, že nielen, že chuť prirodzených, poctivých, výrazných rajčín, ale vlastne na tretiu to celé. Že to bolo to horúce na tom. A dobre, vlastne nechcem sa týmto... Akože to je super, že vedia vykreovať niečo, čo akože možno z tohto padneš na zadok, nie z tej chute, ale z toho, že čo všetko sa dá urobiť. Áno. Že naozaj ako tá kreativita je takmer nekonečná, hej, že tam naozaj môžeš veľmi veľa urobiť, keď na to máš hlavu, prostriedky a chtič. Ale možno niekedy by si bol vďačnejší za fakt dobrú paradajku, ktorá by proste bola iba nakrájaná, jak niekde proste ti dajú, vymyslím si, v Taliansku pri ceste pomaly. Áno, že vlastne že niečo, čo ťa prinúti nejakým spôsobom premýšľať o niečom. A že ťa nejakým spôsobom pretransformuje do hlavy toho tvorcu. Že je to v galérii, keď proste sa pozeráš na nejaký obraz kľudne insitný, ktorý vlastne v tebe zrazu nejakým spôsobom pohne niečím versus keď sa pozeráš proste na nejakého Jacksona Pollocka, to nechcem teraz skriviť, ja mám Jacksona Pollocka veľmi rád, ale vlastne ti to nehovorí nič, len proste vieš, že to je strašne drahé a ten autor je strašne slávny. Hej. No a je to o tom uhle pohľadu na tú surovinu, na to jedlo a na to, čo možno chcú tomu zákazníkovi povedať. Je to všetko super, ale že naozaj pokiaľ ty nie si práve fanúšik tohto pohľadu na tú surovinu, tak možno to je ten moment toho, nepoviem, že sklamania, ale teda nie úplne stretnutia s tým očakávaním, ktorý ty by si tam možno chcel nájsť. Zase na druhej strane, keď teraz po mojej návšteve Kodane, tak musím konštatovať, že keďže som to teda ako keby, že už
s kľudným svedomím porovnal teda v tom meste, ktoré je tým vyslovene preslavené, tak môžem skonštatovať, že Bratislava je akože fakt totálne ďaleko s kávou a pekárňami. Bol som tam aj teda v Hardbagerii, aj v Junobagerii a teraz neviem ešte kde všade. A dal som si tam také presne tie signature veci, akože bolo to úžasné, ale že musím povedať, že akoby som tam takmer nemal pocit toho, že keď si tuto, samozrejme, že veci, ktoré si musíš tu nájsť a vedieť o nich, nie je teraz každá pekáreň na každom rohu, ale že mal som tuto taký ten úplne že super vlastenecký pocit, že ty kokos, že však my sme už tam. A to isté s kávou. Čo dokonca, že ja mám niektoré mesta v Európe, kde si pohovorím, že toto, čo za shit tu vydávajú za kávu a tvária sa ešte za specialty home brewery, neviem čo, napríklad v Hamburgu, to mi prišlo, že úplne že divné. A versus proste, že potom si to ešte aj v tej Kodani si proste zistí, že tá káva je proste ten level, že naozaj to proste nie je tak, že ty len nevieš o nejakom špeciálnom leveli kávy, ktorý si zatiaľ unikol a ktorý sa neochutnal, že naozaj, že vieš ten špičkový level a že máme ho v Bratislave. Je to tak a tam hlavne Kodaň, alebo respektíve Dánsko so všetkým, čo robia, či je to teda kaviarenský sektor, alebo vyrábajú nejaké produkty, to je úplne jedno. Oni sú majstri v prome, packagingu a všetkoho toho, že ako ti to predať. Tým to zožereš s návijakom, chceš tam ti sliny ti tečú, keď ideš do džuna. A ja som dostala akože do vrecúška 2 strašne masné kardamonové úzle. A ja som akože ani len ho nedojedla. A ľudia tam stoja pol dňa proste radu, lebo je to najlepšia pekáreň pomaly v strednej Európe. Severnej, neviem akej. Není. Že naozaj tu možno niekam ideš do kruhu, myslím si, ešte som tam nebola a možno je to porovnateľné, možno je to lepšie, možno je to horšie, no každý má svoje preferencie, ale určite ako to nie sú tie pekárne také, že ťa to tam akože poskladá hneď, ako to ochutnáš. No tak toto ma fascinovalo vlastne na Kodani, že ja som tam bol nejaké 3-4 dní a že vlastne ja som si uvedomil, že chodím vlastne po miestach, o ktorých vlastne vieš takmer vždy povedať, že toto je človek, ktorý bol v Nome. Áno. Vieš, že tam akoby tá fine diningová myšelinskovosť toho mesta. Boli v Nome. Že vlastne že ľudia, ktorí proste niekde pracujú 10 rokov a potom sa oddelia a urobia si svoj vlastný podnik, čo mám taký pocit, že je úplne taký najtradičnejší proste osud životný priemerného gastropracovníka, teda pracovníka gastrosektoru v Kodani, takže vlastne tomu mestu strašne potom aj marketingovo samozrejme, že potom fakt vieš mať dlhý zoznam vecí a miest, kam proste ti stačí chodiť a vlastne nestúpiš vedľa. Presne tak, ale v každom prípade, čo tam nikdy neurobíš zle, tak majú tam výborné pivo. Čo ja teda nie som pivár, ale dánske pivo kedykoľvek, akože naozaj to im ide. Tak, potom potvrdzujem Mikkeller aj Tuel. Hej, to im ide. No. Ty si donesla nejaké koláče. Áno. My už pomaly, ako budeme končiť, tak mi tak prišlo, akoby, že rovno, keď to tu máme, že či by sme to neochutnali, tak to s plnými ústami niečo s tým nesprostredkovali. Určite si dajte. Počkaj, toto... A ty si vravala, že to sú moravské, hej? Áno, takéto plnené tvárohom, kysnuté cesto, hore sú povidlá. A spomenula si, že vlastne za teba je OK, keď je na koláčoch aj veľa cesta, čiže je to nejakým spôsobom... Podívaj sa. Máme také babičky, ne? Pán zvukár si neprosí? Jasné. Extrémne chrumkavá tá posypka, nejaké povidla a v tomto ceste vlastne to je teda cesto, hej? To je cesto a vnútri je tvároch s hrozienkami. OK. No, a trošku rumu, ale tak to zase tak šoférsky, akože. Ale dal si vlastne tvárov do tých okrajov, čo super. Dala som to všade, no a tým, že ono sa to tak robí, že tá celá buchta sa tak stláči, tým pádom ten tvároch sa rozdistribuuje vlastne aj do tých rohov, čiže to nie je úplne suchá buchta. Ježiš, to perfektné. No, tak sa teším, máte ich tu ešte dosť. Tak ti veľmi pekne ďakujem. No za nič. Čiže na knihu si ešte poslucháči musia chvíľku počkať, prepáčte, že rozprávam spolu ústami. Tá vyjde teda uprostred novembra. Áno. Toto vyjde buď zajtra, alebo o týždeň, to ešte nevieme. OK. Ale stále sme v čase. Áno. Čiže bude to kniha, ktorá sa bude volať? Láska v Francoch. Láska v Francoch v IKAR, to znamená, že to bude pravdepodobne teda dostať v každom knihkupectve, jasné, hej. A teda ľudia, choďte si to minimálne prelistovať, pozrieť a nechajte sa inšpirovať. Bože, už doma zabudám teraz ospať, jak už mám hlavu v moravských koláčoch. Ďakujem ti veľmi pekne. Ja tebe. Čokoľvek by si chcela dodať na záver nejaký, čo tu nezaznelo, alebo niečo, čo by ľudia mali vedieť o tebe? O mňa ani nie, ale by som chcela, aby si ľudia viac doma varili. To je asi celé. Treba si veriť a variť. Tak, presne tak. Ja som Čoje a toto bol podcast.
Podcast vychádza každú druhú stredu a ty sa nezabudni prihlásiť na jeho odber na Spotify či v Apple a Google podcastoch. Návrhy a pripomienky k podcastu mi napíš na môj Instagram, čo je Bratislava, alebo na podcasty@refresher.sk. Ak vás podcast baví a tešíte sa na každú novú časť, môžete nás podporiť tým, že si predplatíte prémiový obsah na refresher.sk/plus a použijete pritom promokód podcast všetko veľkým. Prvý mesiac predplatného tým získate za polovičnú cenu.